Ale vieš čo, ja som sa tiež pripravil, môžem, áno, som si no, tiež jasne, pripravil, jasne. Lebo a mne sa páči takto, v skratke, niekoľko typov na filmy, ktoré by ste mali vidieť, napríklad Robocop 1. Životopisný film o kariére Jána Luptáka. Je to krásne. Čo sme komu urobili? Beblavého spomienky na posledné voľby. Bonnie a Clyde. Životopisný film o neľahkých začiatkoch nášho nového predsedu parlamentu. Hej, napríklad. Honza málem králem. Spomienky Jána Budeja na november 89. To bolo tiež pekné. Rozprávky starej matere. Príbeh o tom, ako nám Pellegrini 2 týždne hovoril, že máme všetko pre zdravotníkom a potom sme našli prázdny sklad. No a posledné, prci, prci, prtičky, Tršková a Žužová spomínajú na svoju politickú kariéru.